Úplne, vyzeráš pekne. Mm-hmm. Nie je to ten typ, nie si ten typ baby, ktorý by mi proste nevyhoval. Vieš, čo som myslel napríklad, nechcem tu spomínať presne mená, ale tá Karlitová žena, vieš, Lela Ceterová, tak ona je extrém, vieš. Ty to tak Kamu jeho intruzívne myšlenky vyhráli. Mám teraz momentálne akože na dielku adoptované deti v Afrike. A mám tak... Miro ostal ohúrený. OK, chat. Tak moja... Co to... OK, já tuhle epizodu nemůžu pustit. Chat, já jenom vidím ten... Já vidím ten, ale já nemůžu pustit tuhle epizodu. Chat, já nemůžu pustit tuhle epizodu. Tohle bude horší jak ten iPhone. Tohle... Chat, já... Chat, Zoznamovací show Menučko! Ona je tenhle emote, ona je Shirley Clulesová, chat. Ona je Shirley Clulesová. Dobré, chat, hele, jak hrozný to může být. Jakoby, chat, já si myslím, že to, jakoby, nesuďme knihu podle obalu. Třeba to je milá slečna, která si perfektně sedne s pánem, který bude sedět na druhé straně. Fr? Tak moje otec má teda také pravidlo, že zbraň na stůl. Nemám rád, co se týká fyzického výzoru, nějaké umelé pery alebo něco a tak, už. Už v prvních 5 sekundách. 11 dětí chcem. Co? Ona chce všeho moc silikonu, moc dětí. Kamo, 11 dětí? V téhle ekonomice? Blázne. Tak to jsem zvědavej. Jako takhle, jako ty moji sousedí to půlnou, ale ona? Vítame ťa pri ďalšej časti dating show Menučko, v ktorej dvaja neznámi skúsia nájsť lásku. Naposledy sa Filipovi... Chat, tenhle absolútny mega frajo mi psal na Instagram dokonce. Psal mi na Instagram a označoval, že som sa díval konečne na jeho show. Velice based, nejlepší epizoda. ...a Patricii nepodarilo prekusnúť posledným chodom. Bude mať Miroslav väčšie šťastie? Takže ahoj, volám sa Miro, mám 21 rokov. Čer, kdyby si šel nastřelit vlasy a dal jsem si je takhle do té šipky, prostě do ostrý šipky uprostřed. Bude to zlepšení nebo zhoršení mýho současného stavu? Váš upřímný názor, čer? Nemůže to být horší než srdíčko? Dobré, Viktore, už ode mě nikdy nedostaneš srdíčko na Instagramu, nikdy ho nedostaneš na tomhle chatu, nikdy ho nedostaneš na stories. Unlucky. To už nic nepomůže. Vojta proč má vousy jak mongolský nájezdník? Tak jakoby, hele, potom si Chingis Khana. To je mega cringe haircut. Fakt, jo, čet. Pocházím zo Staré Ľubovne, pracujem ako elektrikár v Nemecku a do menu som sa prihlásil z toho dôvodu, že... Môj pradeda taký pracoval ako elektrikár v Nemecku. Nerátal som s tým, že ma vyberú a som rád, že som tu a možno spoznám nejakú babu, s ktorou si budeme sedieť a budeme si rozumieť. Medzi moje hlavné koničky patrí, rád si chodím zabehať, mám rád prechádzky v prírode, veľmi rád počúvam hudbu, naozaj hudbou, doslova, že žijem, 24-7, vieš. Ideálna baba 24-7, takže na M-ku. To nejak nejde vydržať. Zároveň by mala byť lojálna, verná, by mala byť ako oporou. Už som zvedavý a neviem sa dočkať, koho ste mi vybrali teda. Mirovi sme našli partnerku na základe koničkov, hodnôt a cieľov. Čo myslíš, že je to trolej? Myslíš si, že to proste trolej v tom refresheri, ten výbier vždycky. Že oni vezmou niekoho, ktorý popíše, chce, aby měl tady, a oni jdou a schválne proste vezmou, schválně to potrolej a vezmou někoho, kdo zdánlivě to vypadá, že se asi bude co nejvíc jako to, co nejvíc vzdalovat. Tak ahoj, já bych se ti chtěl najprv představit. Já se volám Miro a ty se jako voláš, prosím tě? Ahoj, já jsem Lindita. Lindita, těší mě. Lindita! To je reálný jméno, já jsem nikdy... Lindita. Čet, proč ve svých 27 letech poprvé slyším, že existuje jméno Lindita? Ne jako někde... v Ázii nebo v nějakém státě, kde prostě znáš jenom ty nejznámější. Lindita, zajímavé. Fakt jako to je poprvé, co slyším tohle jméno. Těším. Těš, no. Kamu, ale jak může aj Slovák napsat, že to slyší poprvé? Naozaj jsem také jméno ještě, jak mám pravdu povedat, v životě nepočul. Koliko máš rokov, prosím tě? Já mám 21, a ty? Já mám těž 21. Odkia? To naozaj? 21? Já myslím, že je 28 třeba. Ale čet, mě by typnuli 8:30, takže pohodička, že jo. Lindita totiž není Sloven, no já si říkám. Lindita is an Albanian female name. Takže jako Dua Lipa! Ano, ano, 21, vidíš to. Okay. Hneď prvý menš, takže house. Odkiaľ si? Já pochádzam z Albánska, ale žijem v Bratislave. Ano. A ty si Slovak? Vieš čo, ja som Slovak, áno.
Ja bývam v takom malom mestečku Stará Ľubovňa, poznáš to alebo nie? No, to je. Hej, tak kde to je? No tak to ten, tak to na mňa nechodí, ja som hrozná v tomto, toto hneď hamba. To, že nevedela, kde sa moje rodné mesto nachádza, tomu sa vôbec nedivím, pretože proste podľa mňa väčšina ľudí nevie, kde je Stará Ľubovňa. Ale ešte raz to podotýkam. Ja viem, kde je. Východ, je na Slovensku. Pokladu. Aké sú tvoje koničky? Čo rada robíš vo voľnom čase? Že v podstate moja práca, môj koniček. Ja sa venujem takým spirituálnym srandám. Na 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 Nemyslí třeba, já nevím, horoskop nebo něco, chat. Tedy to, co si pod tím představíš, natáčám podcasty, píšem knihy. No jistě, ona zmíní prostě, jestli věnuje spirituálním věcem a koho pak to nemáme v chatu? Koho pak to nemáme v chatu? Vítaj, Vaneska, vítaj. Robím v podstate handmade šperky, z ktorých výťažky prúdia na charity. Ok, tak to je v pohode. Čet, deláš šungitový šperky třeba? A nejaké rituály a tak podobne všetko okolo toho. A ty čo? Zaujímavé. Vieš čo, ja si vo voľnom čase rád zabehám, idem na turistiku, cez leto milujem chodiť na festivály niekde, vieš, s kamarátmi, s kamarátkami. Správne. Tam zájdem do klubu, najradšej chodím do Ministry of Fun, do Banskej Bystrice, neviem, či si tam niekedy bola. Keď mi rozpomenul to Ministry, to ma trošku tak, ani nie, že zamrzelo, ale ja akože nie som už moc klubový človek, takže mňa vonku... Jo, no, ja už taký ne, Radovan už prestal klubovať, už je starej. A milujem, robím aj tak voľnočasovo DJ-a. To fakt. Počúvaj, aký štýl hudby najradšej počúvaš? Vieš čo, akože ja som že zo všetkého trošku, lebo veľmi ma baví aj house, aj techno som si kedysi išla a hlavne akože tiež veľmi rada chodím v festivaly, takže tam techno, ale... Tak to, že je DJ-ka, to proste akože masaker, lebo ja osobne, keby ste sa spýtali mojich rodičov, tak väčšinou večer si nám slúchadla a proste v izbe si idem, vieš, techno, dramáče a tieto proste všetky žánre hudby. Ako Kevin a Perry. Kevin, stum to, prídu rodiče. Spirituálne hudbe, no akože oficiálne sú to asi, že afrobeat sa to volá, neviem, ako sa to úplne rádi, ale taký ten, vieš, že si tak chillovo ideš na to a ja hlavne už teda dlhodobo nepiem, takže taký chillový. Tak, to je super, počuj, to som ti inak chcel povedať, že jedna z hlavných vlastností, ktorú na babách nie že... Cryofear bude hnedka po intru. To gameplay je tady vždycky, teda skoro vždycky. Každý podľa mňa občas prídu sa občas a reu rovnou. A odreagovať sa, ale vieš, čo je veľo, to je málo, takže... Tak ja mám... Super, že nepiješ, ale... Víkend. Hajken! Ja takisto nerad pijem, vieš. Občas o niekedy, takže hey. Tak. No to som sa ťa chcela spýtať, že ako si k tomu nastavený, takže to je fajn. Študuješ alebo pracuješ? Teda podnikám, mám vlastne toto, čo som ti vymenovala, tak to je také jedno odvetvie, ale mám toho veľa, akože. Čiže to má zákerku na tý brade, to jde tady odsúť, až tady akoby pod bradu. Je tam ešte, je tam nieco? Nebo to je jenom čára? Tak si proste tak si ambiciózna rovnako ako ja. Akčný človek tiež, akčná baba, to sa mi páči. No a ty sa, neviem, či som prepočula, sa venuješ čomu? Vieš čo, ja pracujem ako elektrikár v Nemecku, naplňa ma to proste a hlavne je to finančne lukratívne, vieš? Potrebujem určite pár... Ne, asi, to sa mi říká Lukáš vo elektrine, ale na Slovensku. Ešte viac ako ja, taký, že ma bude viac ešte motivovať, takže určite by som prijala, keby aspoň minimálne mal nejakú víziu, že... Víš, to je kérka, to končí tady, tady má nejaký nápis, tady to má víc, ešte má aj loyal na jedné ruce. Čet, ľudí, co má aj loyal vytetováno, sú podľa mňa opravdu loajálni, akoby. No cap. Podnikanie alebo niečo podobné. Na západnom trhu aj manuálne pracujúci človek dokáže zarobiť dosť veľké peniaze. Vieš, ono ti to možno príde, že nejaký robotník, ale snažím sa fakt si peniaze šetriť. Jo, no, to je, když mi Radovan řekl, kolik bere. Blbý je, že mi to řekl potom, co mi tady něco opravoval. Nevěstě natáhnul, kamaráda. Já stále hovorím, lebo však myšlenky se zhmotňují, že já vybudujem dynastiu z toho, takže... No, určitě ti v tom držím palce a jako zaujímavá baba si už len takto, vieš, z čoho počujem, nevidím tě zatiaľ, nevím, ako vyzeráš, ale vážne, ako som celkom dosť prekvapený, koho mi vybrali, vieš. A teda po vizuálnej stránke, aký typ chalánu sa ti páči? Čo je tvoj typ, vieš? No, ťažko sa mi na toto odpovedal, lebo ako... Čer si řekne pod 1,80 m, tak reálne to už bude niekoľkátá epizóda v řade a ja oficiálne skončím. Že už tak posledné 2 roky sa vôbec neriadím nejakým vizuálom, že teda veľmi dôležité pre mňa, aby ten chlap alebo človek mal charizmu. A ja som takisto človek, ktorý proste nemá na prvom mieste výzor a je mi proste... prirodzené,
spoznať hlavne toho človeka. Veľakrát ma zaujíma niekto, kto, dajme tomu, že vôbec nie je môj typ, ale tak veľmi sa mi páči, že neviem, či chápeš, čo chcem povedať. Áno, áno, že ťa proste zaujíma hlavne z tých jeho povahových čiert a vlastností, než z tej fyzickej strany. Aha, na to aký musím spolíhať. Ešte tak, hlavne, aby tá baba bola ambiciózna, neznášam na babách falošnosť. Jak se zatím baví Cry of Fear? Je to výborný, jediný, co mě tam opravdu kazí celou hru je, že mi každou ani ne hodinu gameplaye přijde nějaký donátor vystřílet skoro všechnu munici. Afektovanost, víš, prostě jak si baba o sebe veľa myslí a mám rád jednoduché baby a přirozené. Plus je inventář prostě, tak neuvěřitelně malej, že z toho mám... fyzického výzoru nějaké umelé pery alebo něco. A tak. Z toho aneurizma. Jakože já milujem takto přirozené ženy, podle mě není nič viac, ale já nie som jednou z nich, aj keď mám iba pery spravené a nemyslím si, že to nějaký extrém, ale plánujem napríklad aj prsia do budúcna a veľmi sa mi, to, akože páči sa mi obidva tie poli, že aj prirodzenosť, aj neprirodzenosť. Proste prirodzená, ja chcem vidieť zdravú, vyzerajúcu ženu, prirodzenú a jednoduchú babu. Vyzerá to tak, že Lindita si mi razískala. Pokiaľ chcú prejsť na druhý chod, v ktorom sa uvidia, musí aspoň jeden z... A kdyby začala těma kozama a ne těma rtama, tak vyloženie mu to absolútne nevadí. Já nevím, no, jakoby. Tlačidlo. Překvapí dvojicu výzorých partnera? Je čas si zložit masky. Ahoj. Ahoj, já jsem Ahoj, ahoj, ještě raz, já jsem Miro. Ahoj. Těší ma. No tak teraz fyzické stránky, jako? No. Ma vnímaš? Keď som prvýkrát uvidela Míra, tak mi udreli hneď do očí jeho oči. No mal veľmi krásne, ale modré, ne, ale oči. Ne, če, to je jedna z tých holek, co řeknou, že máš pekný oči, to je actual GG boy, sorry. Kby, podľa mňa je tak u 50% holek, to znamená, že proste, že to je konec. GG's. Takže to bolo veľmi zaujímavé. A řekla mu, že má modrý oči. Asi po tej vizuálnej stránke nebol úplne môj typ. Predstavila som si aj podľa hlasu úplne niečo iné. Ako hovorím, ešte potrebujem počuť niečo, asi aby som súdila. Ale skôr ma zaujíma ty, lebo ty si teda spomenul, že tie pery a tak. Čo je teda moje? Vieš čo, nie, že tak úplne vyzeráš pekne. Nie je to ten typ, nie si ten typ baby, ktorý by mi proste nevyhoval. Vieš, čo som myslel napríklad, nechcem tu spomínať presne mená, ale tá Karlitová žena, vieš, Lela Ceterová, tak ona je extrém, vieš. Kamu jeho intruzivní myšlenky vyhrály. On proste vidí Borku, ktorá má tyhle rty a instantne zmíní Lelu Ceterovou. Znáš Lelu? Tú Karlosovú? No tak to ty vôbec nejseš. Ne. Naozaj. No som teda ako prekvapený, naozaj. Kamu, ty, kdyby si šiel na první rande s holkou, poprvé viděla říct, hele, znáš toho transgendera? Ne, ty tak vůbec nevypadáš. To byla jenom taková otázka, to jenom tak napadlo. Páči se mi, takže tak. Keď som prvýkrát uviděl, tak som bol veľmi milo prekvapený. Aj keď si ľudia budú možno niečo mysleť, že aha, zrazu, vieš, prekrúca alebo niečo. Naozaj nie, bolo to v pohode, vyzerala naozaj pekne. Druhý chod je špecialita šéf-kuchára. Uhadnú naši holúbkovia, čo ich partner miluje a čo nenávidí. No máme tu teraz 4 obrázky a asi by som mala hádať, že čo máš a nemáš rád, ale turistiku máš rád a asi teda prírodu, to je super, to je Obývaš stromy? Ne, vieš čo, stromy neobývam, skôr sa rád tak prechádzam, vieš, že si dám hudbu, idem sa prejsť po prípade. Lindita Ceterová, čo? Dobre, no že ja áno, tak len tak zapíjam. To sú slovenské raňajky. To je taká pre mňa psychohygiena. To kuře, nebo ten tretí obrázek? No, to je super. A kura, takže buď mám dva typy, že miluješ meso, nie ješ meso. Vieš čo, je meso, nie som vegan, nie som ani bylinožravec, ani čisto mesožravec, proste mám rád jedlo, zjem všetko, vieš, ale konkrétne ten první obrázek je referencia, že bydlí na vietvích. Ja väčšinu času nepapám meso. Ja sa houpam na vietvích, sestra. Nie som, že vegetarián, ryby milujem. Áno, presne tak. A festivaly máš rád, to už si povedal. Áno. Ako si už spomínala, že... Nemám rád kuřecí, mám rád festivaly. Takže toto podľa mňa máš ráda, techno a takéto veci, vieš. Ďalej, zimu. Zimu asi nemáš ráda, keďže si z Albánska. Zimu ho nemusíš. Neviem, čo znamená. Jak tam sa dal ten geolokačný nolič? No skús. Dobré výsledky u lekára, alebo zdravie? Nerada chodím. Nemá rád drogy, ale festivaly, jo. Chat, jako sorry. Ale ne každý, co jezdí na hudební festivaly, musí...
tím vůbec glek, že? Hoži, jsou lidi, co si dokážou aj užít perfektně střízlivě. Tak lebo to jsou tak... Ne, fakt? Snažím se to povedať slušně, jakože chemikálie zbytočné. A hlavně placebo efekt, a to by sme tu boli velmi dlho, ale jakože ja preferujem teda alternatívnu medicínu, že keď už niečo aj bylinky a domáce recepty a riešenie, že čo to spôsobuje ten spúšťač v hlave. Tak v tom názore na alternatívnu medicínu s ňou súhlasím, pretože podľa mňa v dnešnej alternatívna medicína, čiže píšou antibiotika. Najednou zjistí, že už sype alternativní čínskou medicínu a propichuje si páteř. No a poslední obrázek, tu mám nějakou zbraň a předtím terč. Je spíš na tu alternativní medicínu, si dokáže udělat tohle. Mě reálně jako já prostě přemýšlím nad tím mindsetem, že na jednu stranu alternativní medicína, všechno přírodní, rozhodně si nevezmu ty zlý západní léky od miliardových farmaceutických společností, ale necháš si udělat tu plastiku, chápeš mě? Já nevím. To přijde jako, že to prostě je nesourodný. Většinou, když jsou ty alternativní holky, které vyznávají tu alternativní medicínu, tak podle toho vypadají tak, že jsou opravdu přirozený, dost často se třeba ani nelíčej, extrémy jsou, že si pak ani neholej nohy, ty vole, nebo podpaží, jo, a tohle to. Že jako prostě chodí v batikovaném triku a tohle to, jestli jako, jo. Ale tady, to je takový zvláštní, jako, chápeš mě? Takový zvláštní jako nesoulad těchto dvou mindsetů. Věci z těchto, jednu věc si mala rada, jednu ne. Toto je si nemala rada, tak tím pádem rada. Máš zbraně, alebo chodíš na střelnicu, alebo ako to mám chápat? Hej. Ty vole, Lukáš slíbil, že mě vezme na střelnici, už se nemůžu dočkat. Já jsem ještě nikdy na střelnici nebyl. Nikdy. No a máš rád tak, že adrenalinové... Miluji. No tak to tě bude. Já jsem celkově vášný člověk, prostě rád žijem život, víš, a rád bych si aj našel, život, life. Si někdy babu. Ktorou by som proste ten život žil, cestoval a takto, vieš, takže tak. Lindita s Mirom zhotli špecialitu šéfkuchára veľmi rýchlo. Znamená to, že sú na jednej vlne? Ak sa chcú dostať k tretiemu chodu, musí aspoň jeden z dvojice stlačiť tlačidlo. Ideme ďalej a servírujeme hodnoty. Bude si aj naďalej naša dvojica rozumieť? Takže mám tu pred sebou pár otázok. Ty vole, teď vytáhne, že chce 11 dětí, úplně to vidím. Ako dlouho trval tvoj najdlhší vzťah a prečo teraz skončil? No tak môj najdlhší a zároveň aj taký, akože ja čo pokladám, že reálny vzťah jediný, trval menej ako 2 roky. Som strašne zlá na časy, takže presne ti to nepoviem, ale teda bol to fakt taký vážny vzťah, že teda s prvým s ním som sa odsťahovala. Aj sme boli zasľúbení, aj to bolo také naozaj, že teda... Takže to už bolo na taký vysoký úrovni. No aj on mal už aj deti, takže naozaj, že veľmi, veľmi akože intenzívne. To bol nejaký starší, alebo... Hej. No tak ekologicky, když ty vole doslova je teď, ty vole na tom rande a je 21. Počkej, 21 a měla vztah 2 roky, takže třeba od 19 se starším, který už měl děti. Lukáši, jak dlouho... Moment, Lukáš jezdí necelý 3 roky na Slovensko dělat tu energetiku. Čet. Skončil, ty kokos, no, jakože, nevím, či ti něco hovorí, že narcistický partner. Aha. Lukáš. Takže hlavně na seba, sám na seba byl zameraný, alebo ako? Aj to, ale... Akože veľmi žiarlivosť, manipulácia a taký ten lovebombing, neviem, ako sa to povie po slovensky, ale že teda tie euforické stavy, že fakt ako keby opíšeš partnera, že ako si ho predstavuješ, tak taký bol, ale potom prišli aj tak rýchlo tie pády. Áno. Čiže nebolo to moc zdravo nastavené, takže jasne. V podstate preto. Určite by som netolerovala chlapa, ktorý sa nejako akože nado mňa... nejakým spôsobom nadvihuje, alebo to ja neviem, ako to mám povedať, ale že... OK, tlača, takže nechce niekoho, kto je vyšší jak ona, takže konečne má aj Short Kings, 1,70 šanci. Snom ...a ktorý sa teší z mojich úspechov, nie takého, ktorý proste chce, aby som sedela a akože žila kvázi iba, že pre ňoho a pre jeho nejaké sny a ciele. No a ty si to mal ako zo vzťahu? Vieš čo, najdlhší môj vzťah trval 2,5 roka. My sme si veľmi rozumeli s tou babou, ale často sme proste zistili, že ja a ona máme odlišné proste hodnoty v živote, vieš. Že ty si proste takto, ako čo zatiaľ som počul, vieš, čo sa týka povahy vlastnosti, hudba a tak, vieš, oveľa ku mne bližšia,
než bola napríklad tá bývalá partnerka. Ďalšiu otázku tu mám. Máš dobrý vzťah so svojou rodinou? Se svým otcem, se svým kámo, poďme rovnou akoby na to dôležitý. Len tak, ale asi tiež to úplne, že nechce niekto podrobnosti toto riešiť, ale s otcinom som nemala dobrý vzťah veľmi dlhú dobu tým, že akože neviem, či ti niečo hovorí albenské To je velice nepřekvapivá odpověď. Lebo mentalita, ale nemali jsme to tak velmi si chrání jakože ženy, dcery, že to je jakože určitě, že jinak brané jako chlap, teda syn. A tím, že no, já jsem byla velmi... Jak jako chrání? Tom, jako aby to se stalo v rodině? Se nebo já teď vůbec nechápu, já nebyl jsem v Albánii. Ocino málo kedy dával tak najavo pocity a počul, že prichádzalo takéto karhanie, vieš, za veci, že keď niečo zle a tým, že ja som veľmi nošek. Užíte ti hlavu táta, ako když prídeš ako Leon Scott Kennedy aj obliekanie, do vesnice, do locals navštíviť. Každý tínedžer skúšala som, chodila som len kluby, vieš, čiže v tomto, že sme si nevedeli tak nájsť nejaké on pochopenie pre mňa a pre ňoho, ale musím povedať, že už poslednú dobu mám fakt krásny vzťah aj s ním. Keby predstavím jedného dňa Mira svojmu otcovi, no tak môj otcino má teda také pravidlo, čo by sa určite hneď stalo, že zbraň na stôl. Ty píčo! A začal by taký jeho ten prednes, že teda keď mi ublíži a keď aj jemu ublížim a také vyhrážky. Ale inak musím povedať, aby to God teraz nezaujímavé, že mocno je strašne dobrý človek a má fakt dobré srdce. Čo za feláka dorazilo? Za mou dcerou. Ešte viac, že keď sme jeho dcery, takže je taký no prísny na ten výber partnerov. Ja mám takisto veľmi dobrý vzťah so svojou rodinou. Podľa mňa vzťah so svojou rodinou je veľmi dôležitý, keďže sú to tvoji najbližší ľudia v tvojom živote, vieš. Celá? Alebo chcel? Prečo každý Albánec regulérny výber či pohľadávek? To je racist! Tohle to nemôžeš psať. Určite áno. Určite áno, vieš, len ja som nastavený takto v hlave, že proste z finančného hľadiska by som to potreboval utiahnuť. To znamená, do nejakého určitého veku by som si buď musel nájsť nejaký iný finančný plán na Slovensku, ako by som proste dokázal tú rodinu zabezpečiť, to znamená postaviť si dom, tak by som si vedel predstaviť proste rodinu. Ja ho naučím složený úročení, na tam proste pošle 50% toho platu z elektrikáře z Nemecka a poďakuje mi za pár let určite. Ja a sestra osobne niekedy fakt sme sa hádali na takých banalitách, takže čo, asi maximálne dve deti a ty? Ty si na to ako viac, alebo... To je strašne veľa detí. Hej, koľko? To ako ten film, vieš, 12 do tucta však. No asi red na to dvoje. No tak to mám čo robiť. Akože, počkaj, ale vysvetlím, že ja mám teraz momentálne akože na dielku adoptované deti v Afrike. A mám taký cieľ, sen, že tiež súhlasím veľmi s tým, čo si povedal finančne, že akože určite by som to musela utiahnuť a beriem to ako veľmi veľkú zodpovednosť. Ale ja mám sen, že by som chcela teda vlastné deti a chcela by som aj veľa adoptovaných detí z rôznych kútov sveta. Čo ti jebe, Angelina? Kamo, tohle som neutáhnul ani Brad Pitt. Doslova to som neutáhle ani z hollywoodskýho platu. Dva, ty vole. To se nedokázali ani dvě celebrity, které na přelomu tisíciletí byly absolutní strop Hollywoodu. A já ti nevím, no, jako prostě... Já myslím si, že by si to po psychické stránce zvládla, lebo víš, prostě děti vědí a někdy aj lej znané, ano, lebo to je... Takže tohle to je ten albánský rodinný mindset. Ten život, který si já představujem, jakože v nějaké takéto rodinke. A taký cíl, strop v tom, čo je prostě, že... 11 dětí chcem. Toho počtu detí, ktoré povedala, že by chcela mať, som bol naozaj veľmi a veľmi prekvapený. Vážne? Tak to treba dom akože vilu. No áno, ale tak hovorím, že ja plánujem, že vybudujem dynastiu, takže vieš, ja akože nemám veľké ciele. A pre mňa, keď sú na to peniaze, tak ja nevidím dôvod, prečo nie. Si gentleman? Gentleman? Mm-hmm. Áno, veľmi. Ja som typ chlapa, ktorý keď má babu, tak sa jej vie naozaj oddať naplno, vieš. Je to pre mňa veľmi dôležité, aby bol muž gentleman, preto som sa ho to aj tak spýtala nakoniec. Ja si veľmi zakladám na kvety a rúže a celková taká tá stará škola, že ja sa volám, že som taká stará dušička v mladom tele. Stará škola, hej, do píči, ja furt věřím, ty vole, víc a víc tý teórii, že proste ty vole, tam byl ten Lukáš 2 roky zpátky. Pre mňa je proste, aj som v tom bola vychovaná a naozaj vyžadujem od chlapa takéto, že otváranie dverí, posúvanie stoličky, milujem keď chlap, samozrejme nemusí, že stále ja milujem na chlapoch extrémne tepláky a podobne, ale milujem aj proste obleky a nejakú tú eleganciu. Hoci sa naše hrdličky majú o čom rozprávať, objavili sme aj rozdielne názory na ich budúcnosť.
Stlačí Miro tlačidlo aj napriek Linditinmu odhodlaniu mať 11 detí. Samozrejme, že to stlačím. Samozrejme, kamo, ne, on si počkal, jestli se natáhne ona a pak samozřejmě, že to stlačím, já jsem jenom prankoval, ty vole, jako, dobré, no. Víte, proč jsou pneumatiky černé? Jo, jo, aha, aby jeli rychleji, ok, dobrý. Spoločných věcí a osobně tě chcem spoznat ještě blíže. A já zase si myslím, že všetko se děje pro něco, takže i toto stretnutie mě zajímá, že kam bude viesť. Čaká nás posledný chod. Na druhé straně horúcej linky čakají priatelia Lindity a Mira. Komu naši hostia... To som nás zahobal na iPhone. ...horúcej linky čakají... Ty pičo! Ok, já jsem si doposud myslel, že nejhorší věc je ten trend perleťových náhrdelníků u na klucích, ale ty, tadyhle je novinka. Tak tohle je masakr. To je jakoby... Tohle z toho je vlastně, když si vygoogluješ slovo kýč, tak ti vyjede tadyhle ten iPhone obal. Priatelia Lindity a Mira. Komu naši hostia... Ale on nemá iPhone. Moment, co... Samozřejmě, že to stlačím. Dobré. Osoba. Kde? Si myslím, že všetko se děje pro něco. To je víc red flag než tvůj merch? Drž píču. Vůbec není pravda, že je to vyloženě képek blázen. Na druhé straně horúcej linky... Já nevím, jestli to je iPhone nebo ne, tam jenom chvilku to zjistíme za chvíli. Komu naši hostia zavolají a čo sa o sebe dozvedia? To je Samsung! Ty vole, to je 23 nebo 24, to poznám, ten mám tady teď vedle. No jistě, správně, velice správně. Čiže tady vidíte prostě stylovej, krásnej, smooth Samsung versus mega cringe perleťovej obal. Tady prostě jako vidíte, ty vole, že iPhone vám vkus nepořídí. Tohle není 22, protože tohle to, tahle je 22, tam má ten rám ještě okolo těch čoček, to tady to už nemá. Dvoch ľudí. Kamoška a kamoška. On byl Samsung boy, ona byla Apple girl. Ty vole, tenhle příběh mi něco říká. Myslím si, že kamoš ťa bude viac kryť a bude mať tendenciu hovoriť o dobré veci. Áno. Ahoj, tu Lindita. Ja som akurát s tvojim kamarátom na rande. Áno. Potrela by som, teda chcela by som sa ťa spýtať nejakú otázku. Ak by si mi mala tak ako kamoške prezradiť niečo na ňoho, že možno či je podľa teba ready na nejaký vážny vzťah, alebo ako je to s ním. Vieš čo, akože ja Mira môžem reálne, že len vychváliť, lebo ja som dobrosrdečného človeka Adama nepoznala. Akože on je veľký workaholik, ale ono to je, vezmi si to v takom smere, že on sa snaží zabezpečiť budúcnosť. Čiže či je na vážny vzťah alebo nie, skôr si myslím, ja si to říkam taký, pokiaľ žiť, co grindím. A potom nech nejaké vzťahy rieši, ale každopádne je to fakt dobrý človek. Želám ti ešte pekný deň. Aj tebe, ahoj. Ahoj. Tak teda sestra je v letadle, takže asi letový režim nedvihne mi, čo? Mamine, musím... Zaplacená herečka. Vykať, to je úplne jedno. No, Zlatko, ako sa máš? Dobrý deň, viete čo? Tu je Miro. Ja som s vašou dcerou na rande. Ty pičo, to je frajer, ty bo si fakt vele vyberal, že proste ide zavolať mámne. Měl zavolať tomu albánskému fotrovi, chápeš? Ne, on proste... Dobrý den, panovico, já jsem tu s vaší dcerou a prostě frajer. Cože, ty čurák priebaný, počúvaj! Mám tu Glock 19, ready. A mám na vás dvě otázky. Počujte, nejaká najviac negatívna vlastnosť na vašej dcere, čo sa vám fakt, že nepáči a... Co se vám prostě nepovedlo? Zmenili, alebo čo jej vytýkate? To sú nejaké ťažké otázky. To by som na nič zmenila, ja by som na nej nič nemenila. Možno niekedy je veľmi taká, že ide ale nie je to podľa mňa až taká zlá vlastnosť, ale niekedy to vadí, že ide strašne za svojím, že aj cez, ja hovorím, že cez stenu. Že keď jej niečo poviem, že to tak musí byť, tak ale ona aj tak si ide po svojom. No ťažko je to takto vysvetliť cez telefón, ale proste to musíte dať, lebo to sú také veci, že... Počkáte, jak ťažký vysvetliť cez telefón, takže sa s ním chce potkať IRL. Samozrejme, a naopak, aby sme neboli len u negatívnych vlastností, tak najviac pozitívnu vlastnosť na vašej cére, ktorá sa vám na nej najviac páči? Viete čo, že za rodinu, proste za rodinu a mne sa páči, že pre rodinu by urobila asi čokoľvek. Okay, stejne ako Vin Diesel. Ja vás nebudem ďalej rušiť a prajem vám ešte príjemný deň. Ja som, na začiatku som to vral, nevadí, ja som Miro, Miroslav.
Keď moja mamina volala s Mirom, tak to bolo dosť vtipné, ale vlastne nič nie som nečakala. Čakala som, že ho trošku ešte zhejti. Ďakujem, dovidenia. Majte sa, pekný večer. No tak z tohto rozhovoru... Už vidíš, pakol som mu keď... Super, ale počuj, ja som, ešte keď som sa bavil, vieš, túto, s produkciou, že ja som mal hlavne strach z toho, že mi dajú niekoho, kto bude tichší. A počuj, po vážne dlhej dobe som... Já, ten, kdo mě rozprával. Fakt, posílem povinné výško Pípo Happy. Jakou jde, pane Hood? Našu dvojicu čaká posledné rozhodnutie. Pokiaľ sa chcú stretnúť na skutočnej večeri, na ktorú ich pošle Refresher, musia stlačiť tlačidlo. Ty vole, stlač to! To je no-brainer. Pokaždý tam je tá free večeře. Včera by tam byla nesympatická holka, nesympatický chlap, to je jedno. Proste free večeře a pak môžete jít. Ako sa nakoniec rozhodnú? Správne. Ja som ani o tom. Správne. Ja ti mám pravdu povedať, lebo som veľmi prekvapený z toho, koho mi Refresher vybral. Mm. A naozaj, už keď sme mali, vieš, tie masky na sebe, tak z hlasu si mala príjemný hlas a bola si výrečná. Máš nejaké ciele do života, si super baba a veľmi rád sa s tebou určite stretnem aj po tomto rande. No ja by som sa asi iba tak k tomu vyjadrila, ako už som povedala predtým, že ja si myslím, že teda všetko v živote sa deje pre niečo. Myslím si, že aj toto stretnutie... Ty piče, okej, ja to beru zpátky, ja to beru zpátky! Tá free večeře za to nestojí! ...pre niečo. A tých pár minút, čo sme tu boli, je podľa mňa veľmi málo súdiť na fakt, že čokoľvek. Minimálne veľmi rada s tebou pôjdem a spoznám ťa a myslím si, že nech to bude čokoľvek, tak nám to niečo priniesie do života. Nášmu potenciálnemu vzťahu by som dal tak 50 na 50. Z tohto rozhovoru vám poviem takto, že rozumeli sme si podľa mňa veľmi. Mali sme veľa spoločných vecí, boli tam nejaké veci, kde sme si proste... Pri večere versus živení 11 detí. Ale myslím si, že to nie sú veci, na ktorých by sa nedalo zapracovať, ale ako vravím, čas ukáže. Je veľmi zaujímavý. Všetko sa deje pre niečo. Toto sa deje pre večeru. Ne asi. Inšpiratívny, má veľa podobných hodnot, takže veľmi rada ho spoznám a myslím si, že za pár minút, čo sme sedeli tu, určite na tej spoločnej večeri zistím viac a minimálne z nás budú veľmi dobrí kamaráti. Tentokrát to vyšlo a vyzerá to tak, že Mira jeho partnerka ohúrila. Stihli už aj absolvovať spoločné rande v Confood bare a poslali nám z neho túto milú fotku. Myslíš si, že to dvojica dotiahne do úspešného konca a stane sa... Tam to vypadá, kdyby prostě ona byla přifit... Hej, ona vypadá, kdyby byla přifotoshopovaná. To vypadá reálně, kdyby on... Jak kdyby on... Ona mu ho odmítla, že tam nepůjde. A tak si udělal takovou velkou papírovou v životní velikosti holku a tu si prostě tam vzal a s ní se vyfotil. Prostě... To je... To je rozdíl ve skincare rutín obrovský. To je jako, chápeš mě? Z nich pár? Napíš do komentára, čo si o to myslíš a my sa vidíme pri ďalšom menučku, do ktorého sa stále môžeš prihlásiť formulárom, ktorý nájdeš v popise videa. Vanessa, prihláš sa, ne? Vidíme sa na budúce. Ale večeře prošla platba, takže je to v pořádku. Dobré, jakoby čet, musíme se podívat na názory odborníků, musíme se podívat na názory opravdových expertů, který nenajdete nikde jinde než... v komentářové sekci. Taká krásná baba by to bola bez tých pier. Já nevím, co to kurva je. Co to je za nový emotikon? Agram, okej, co to je? Toto mi cestou... Úžasný, to je fakt super. Fakt bomba, vole. Fakt bomba, kundi bátku. Pod každým dílem menučka jsou komentáře typu škaredé vlasy, tlustá baba, chudák baba, napíchané péry, malé péry, halo? Ludia! Jakoby já souhlasím, no. Souhlasím. Však to je rest, rest povedet. OF šlajska dvojité D. Teda respektive dvojtečka D. Natanus, dík za 2 roky, děkuju. Hannibal, dík za 19, čus, ne? Ten koment s kocůrom, co máme s kocůrem? Ahoj, doma máme kocůryka, voláme ho Gerko. No a vždy, keď robí neplechu, tak mu ho... Dobrý večer, pane Agr, menší než 3.
Jo. Já chápu, jak na něj volaj, no, když dělá neplechu. No jo, no, to je prostě tak, ty vole, když, to je... To je prostě tak, ty vole, když kocour v celý multigenerační nemovitosti tvoří 13% obyvatelstva. Belcharovi právě padl nůž za 13 euro, ale... I přes ten tvůj obrovitánskej karmický dluh, který máš u Boha za tohleto... JOOOOO! Ty píčo! Dobrej Doppler! Ty jsi prdelné! To ti jebe! To máš za to hajzete, že děláš tohle! Idioti! Děkuju! Kámo, kolik to stojí? Děkuju! To vypadá moc hezky tenhle... Kámo, ty vole, vyplácí se gamblit, klasický kick streamer. Ne asi. Jakoby tohle to reálně. Tohle to reálně, jako prostě ukazuje, že gamble se vyplácí.